Prečo u niektorých ľudí biela mágia a pozitívne myslenie funguje perfektne a u niekoho to vyzerá, že to nefunguje. Podelím sa s vami o jeden príklad z našej magickej praxe a povieme si to, čo by ste mali robiť na to, aby to práve u vás fungovalo. Mal som raz jedného klienta, ktorý mal dva problémy, ktoré sa aj v praxi často spolu stretávajú. To znamená problémy s financiami a ako náhle sa problémy s financiami začali prehlbovať, problémy v partnerstve. Partnerka jedného dňa odišla a povedala, má toho dosť. A samozrejme vtedy sa chlapík zbadal a povedal, OK, chcem partnerku späť, ale partnerke už bolo dobre, aj takže si povedala, čo by som sa naháňala späť. Keďže to bol veľmi aktívny človek, sám od seba si kúpil niekoľko knížiek o tom, ako správne myslieť, ako preprogramovať svoje podvedomie a takisto začal s bielomagickými rituálmi. No napriek týmto veciam, miesto toho, aby sa situácia začala zlepšovať, sa začala zhoršovať. A on samozrejme dostal obrovský strach a tak vyhľadal našu pomoc. Čo sa týka magických rituálov a takisto pozitívneho myslenia, sú tu dve veci, ktoré treba dávať do úvahy. Za prvé, magické rituály sú zosilovač. To znamená, čo vlastne zosilujem. Často tí ľudia si myslia, že OK, ja teraz v rituáli budem niečo hovoriť, alebo si niečo nahovárať a tým, že si to nahovorím, tak to začne aj existovať. V skutočnosti je to ale tak, že či už čo sa týka pozitívneho myslenia, alebo ešte viacej čo sa týka magických rituálov, v prvom rade tu ide o zmenu pohľadu a zmenu myslenia. Pozitívny uhol pohľadu neznamená, že si človek niečo nahovára. Pozitívny uhol pohľadu znamená len, že ten poloprázdny pohár človek začne vidieť ako poloplný pohár. A nie, že si nahovára, že pohár je plný. Takže najskôr sme museli docieliť to, aby to, čo si hovorí, bolo v skutku v súlade s tým, čo aj cíti a čo si aj myslí. To znamená, ja keď som mu povedal, OK, veríš tomu, že tvoja žena sa k tebe vráti? Úprimne. On povedal, vieš čo, ja tomu neverím. To by musel byť zázrak. OK, to už je prvý problém. OK? To znamená, pokiaľ ja si myslím, že to vlastne nie je ani možné, ako sa to môže stať. OK? Tuto je veľmi podstatné si povedať, OK, to, že ja nevidím východisko, ešte neznamená, že podvedomie, vyššia sila, Boh, môžeme to nazvať akokoľvek, tu nemá riešenie, alebo že sa to nedá. Znamená to len, že ja nevidím to riešenie. To, čo zaprvé potrebujeme docieliť, je správne formulovať vnútorný dialog a správne kanalizovať strachy. Okay? Mike Tyson sa tiež stal veľkým boxerom práve v tom momente, keď ten vnútorný strach z toho, že ho v škole bijú stále starší, dokázal pretaviť na rýchlosť. Od určitého bodu začal Mike Tyson chápať, ako on ten vnútorný strach pretaví na rýchlosť. A tu ide znova o to, aby človek tento strach vnútorný, ktorý zažíva každý, pretavil za A do správneho vnútorného dialógu a za B do správnej vonkajšej akcie. Okay? Obidve veci sú veľmi podstatné. V jeho prípade sme najskôr napríklad preformulovali, ako vidí úspech. A preformulovali sme to tak, že sme povedali, že OK, tomu, čo v skutku verím a čo si môžem hovoriť, je povedať, že ja som úspešný už teraz, pretože za A sa nikdy nevzdávam, pretože sa zo všetkého, čo sa stane alebo nestane, poučím. A takisto sme preformulovali ten vnútorný dialog, čo sa týka jeho vzťahu, len na to, že ja nevidím riešenie, neznamená, že tu riešenie neexistuje. Tým, že ja na sebe pracujem a približujem sa k mojej duši a my sme spojení cez naše duše, tak je len otázka času, kedy náš vzťah dostane novú šancu. Okay? Problém je, ja som s týmto klientom musel rozprávať a diskutovať dovtedy, pokiaľ sme nenašli formulácie, kde povedal áno, tomuto verím už teraz. To znamená, pokiaľ sa vám nedarí niečo zhmotniť, tak tá prvá vec je zmeniť vnútorný dialog, ale nezmeniť ho na to, že si budete nahovárať niečo, čomu neveríte, ale to, že nájdete váš osobný pohľad poloplného pohára, nie poloprázdneho. Zoberieme extrémny prípad, napríklad v knihe Sensei zo Šambali jednotka bol popísaný príklad, kde to dievča mala rakovinu, mala potvrdené, akú ťažkú rakovinu má a v podstate mala zomrieť do nejakého pol roka. To bola oficiálna štatistika pre takýto druh rakoviny. Ona si nedokázala hovoriť každý deň som bližšie a bližšie k môjmu uzdraveniu, pretože tomu neverila.
Ona si nedokázala hovoriť, stále som bližšie a bližšie k môjmu uzdraveniu, lebo tomu neverila. Keďže neverila tomu, že by sa mohla uzdraviť, začala si hovoriť, tu nejde o to, ako dlho budem žiť, ale koľko šťastných momentov zažijem a ako blízko sa posuniem k mojej duši. A to bolo jej osobné videnie toho poloplného pohára, nie poloprázdneho pohára, ktoré samozrejme ešte aj s inými faktormi prispeli k tomu, že sa nakoniec vyliečila. A presne o to ide. Musíte si nájsť formulácie, ktorým veríte už teraz. Napríklad odporúčam tú knižku Šťastnejší než Bůh od Neila Donalda Walsha. Je tam viacero takýchto príkladov, alebo táto téma je tam veľmi dobre rozobratá. Až keď ste našli pozitívne formulácie pre negatívne veci, ktoré prichádzajú do vašej hlavy, až potom môžete začať s rituálmi. Preto ja vlastne neodporúčam pre klientov, aby rituály robili, pretože znova rituál je zosilnenie a otázka je, čo vlastne budem zosilovať. Okay? Druhá vec je vytrvalosť. Samozrejme, že to nie je tak, že keď človek začne vidieť ten poloplný pohár, že hneď na druhý deň sa veci stanú. Okay? To znamená, všetky veci majú určitú zotrvačnosť. Vždycky sa tie veci dejú z nejakého dôvodu. Okay? Často tam môže byť nejaká negatívna karma z minulého životu. Vždycky tá karma je veľmi individuálna, ale niekde vás to bude ťahať. Príklad. Hej? Napríklad niekto bol v minulom živote nejakým vojakom, pozabíjal kopec ľudí, určite ho bude ťahať niekde do záchrannej služby alebo niečo podobné. Okay? To znamená, nechajte sa aj potiahnuť vašou intuíciou, okay, do nejakých takých sfér, kde poviete áno, toto ma zaujíma, tuto by som chcel nejakým spôsobom pomôcť, či už sú to zvieratá, či už je to niečo iné. Ďalšia vec, ktorá sa vždycky stáva u tohto pozitívneho myslenia alebo rituálov, že prichádzajú čiastočné úspechy a ten človek prestáva s pozitívnym myslením a prestáva s určitými duchovnými cvičeniami, prestáva s čítaním, počúvaním duchovnej literatúry, prestane s meditáciou. Hej. To isté sa stalo aj u tohto chlapíka. Hej. To znamená, trošku sa začalo finančne dariť, žena mu začala dávať také ako jemné šance, začali sa maličko stretávať a zrazu nemal čas na meditáciu, nemal čas na nič, pretože si myslel, OK, ja teraz musím pracovať, lebo teraz znova niečo prišlo, musím príležitosť chytiť za uši, je tu moja žena, musím teraz všetko pre ňu urobiť a znova sa všetko pokazilo. Hej. To znamená, veľmi podstatné, keď prídu čiastkové úspechy, neznamená to, že človek môže prestať s pozitívnym myslením. Okay? Alebo prestať s duchovnými cvičeniami, prestať s meditáciou, prestať s modlitbou. To nie je možné. Okay? Predstavte si to rovnako. Každý z nás sa sprchuje a čistí si zuby. To je spôsob, ako očistíme naše telo. Môžete kvôli tomu, že máte, 40 rokov, už 40 rokov si čistíte zuby a sprchujete sa si povedať, OK, tak už 40 rokov som to robil, teraz kašľam na to, už nepotrebujem. Nemôžete. O pár dní budete smrdeť, zuby vám vyhnijú. OK? A to je to isté s meditáciou, s duchovnými cvičeniami. Nemôžete jednoducho prestať. Takisto ako človek potrebuje tú vonkajšiu očistu tela, potrebuje pravidelne aj očistu svojho ducha. To znamená modlitbu, čítanie, počúvanie duchovnej literatúru, meditácie. Znova tento klient, musel som mu vyčistiť trošku žalúdok, aj znova začal. Znova to chvíľku trvalo. A znova tie veci sa začali vyvíjať veľmi, veľmi dobre. Hej? A nakoniec samozrejme jeho žena mu dala novú šancu, finančné veci sa poriešili. Ale to, čo je podstatné, aby ste si zapamätali. Za A. Tak, ako čistíte svoje telo, potrebujete čistiť svoju myseľ. Čím je situácia horšia, tým viacej potrebujete čistiť svoju myseľ a pozitívne sa motivovať. Okay? Za tretie, nemôžete si niečo nahovárať. To vám nejakým spôsobom nepomôže. To, čo potrebujete, je nájsť tú pozíciu poloplného pohára vo svojom vnútri, s tým, že keď zvonka z Matrixu príde negatívna myšlienka, tak vy ju, tak povediac, škrtnete vo svojej hlave a dáte tomu protimyšlienku. Čo sa týka práce s negatívnymi myšlienkami, veľmi odporúčam náš denník. Tu budete mať aj link na nejakú zjednodušenú verziu. A tam je popísaná aj technika Matrix, mi hovorí, že to znamená, vždycky, keď príde negatívna myšlienka, napíšem ju vo forme, že mi prišla zvonku, to znamená Matrix mi hovorí, že 3 bodky, napríklad moja žena nikdy už nepríde, ja som chudák, peniaze nikdy nebudú, vždycky som mal smôlu, tak to aj bolo, aj bude, škrtám to. Hej. Potom si musíte napísať, znova to je veľmi podstatné, to pozitívne videnie daného problému.
OK? Ale niečo, čomu veríte. Napríklad tým, že pracujem na sebe, tak som stále bližšie k nášmu ideálnemu vzťahu. Tým, že sme spojení cez naše duše, čím bližšie som k mojej duši, tým bližšie som aj k nášmu ideálnemu vzťahu alebo k niečomu lepšiemu. Alebo niečo lepšie je veľmi podstatné, alebo ďalší bod, ktorý zabraňuje tomu, aby rituál bielej mágie alebo aby pozitívne myslenie zabralo, je keď sa človek sústredí len na jednu jedinú variantu. Povie si len takto to môže byť nejako inak. Je vždycky veľmi podstatné otvoriť sa rôznym variantám. To znamená, urobím všetko preto, aby môj vzťah s mojou ex-priateľkou, manželkou fungoval, alebo som aj otvorený niečomu lepšiemu. Hej? To, že som otvorený niečomu lepšiemu, ešte neznamená, že teraz kašlem na danú vec a idem za tým lepším. Nie. Len na tej mentálnej úrovni som schopný pochopiť, že tu môže prísť aj niečo lepšie, že to nemusí byť tá jedna jediná varianta. A znova, to isté je, čo sa týka peňazí alebo biznisu. Ak si ja poviem, len toto je tá jediná možnosť, ako ten biznis môže fungovať, tak to určite fungovať nebude. Keď si ale poviem, urobím všetko preto, aby toto fungovalo, a keď toto fungovať nebude, tak určite nájdem niečo lepšie, tak som zrazu uvoľnený a všetko funguje. Ďalšia vec, vytrvalosť. Okay? Ďalšia vec, nelipnúť na veciach. Pochopiť, že nikto a nič ma nemôže urobiť šťastným. Čo to znamená? To je jedno, čo ja dosiahnem. To je jedno, koho bude mať, kto príde do môjho života. O 3 dní je to štandard. Presne o 3 dní je to štandard. A potom mi mysel povie, aha, už má ženu, ale ešte nie ste svoji. Už ste svoji, ale ešte nemáte dieťa. Máte dieťa, ešte nemáte dom. Kedy to skončí? Nikdy. A to je podstatné, aby ste chápali. To ešte neznamená, že sa máte vzdať vašich želaní. Majte akékoľvek želanie, ale nepotrebujte nič k vášmu šťastiu. To, čo zabíja šťastie, je očakávanie. To, čo zabíja celý proces, je očakávanie. Že poviem, takto to musí byť. Samozrejme, jeho žena bola neskutočne nadšená z jeho zmeny. Konec sme sa zoznámili aj s ňou. Aj ona s nami potom bola v kontakte nejaký čas. Samozrejme, príbeh má svoje pokračovanie, o tom budeme hovoriť v druhej časti. To znamená, ak chcete, aby váš rituál mal silu, tak tu nejde o to, či zapalíte takú alebo onakú sviečku, poviete to alebo ono. Ale mám strach alebo nemám. To sú podstatné veci. Čo si vo vnútri hovorím? To sú podstatné veci. Toto sú veci, na ktorých treba pracovať na to, aby vaše rituály a pozitívne myslenie priniesli to, čo chcete. A o ďalších veciach, čo môžete urobiť na to, aby vaše pozitívne myslenie alebo rituál bielej mágie mali väčšiu silu, sa porozprávame v časti 2. Čau.